Často sa stretávam v reakciách s názorom, že čo všetko sme pokazili na tých tribúnach v novembri roku 89, že ako sa rozkráda naša krajina, ako si mnohí ľudia ťažko vedia poradiť s dnešnými problémami a tak ďalej a tak ďalej. Rád by som zdôraznil, že v novembri sa nám podarila veľká vec. Získali sme slobodu a predovšetkým slobodné voľby. Chcel by som upozorniť, že čokoľvek sa dialo potom, už sa nedialo preto, že sme slobodne volili, lebo ako isto viete, predtým sme volili neslobodne, ale preto, koho sme zvolili a ako sa správali jednotlivé vlády a poslanci v tom parlamente. Takže neviňme november za to, že môžeme slobodne voliť. Lebo sa nám môže stať, že nakoniec volíme niekoho, kto nás oberie ešte aj o tie slobodné voľby. Mám taký pocit, ako by sme už neboli od toho veľmi ďaleko. Obávam sa, že keby sme zvolili prezidenta z tej istej strany, tak sme už takmer tam.